Tak dobrý večer, vítam vás na tohto ročnom poslednom srednutí našho vzdelávacieho spolku, ktoré pôvodne sa volalo Dialógy na Olympe, nie kaviarni Olympia. Na Olympe sa rozprávali ľudia, v kaviarni sa či bohovia, v kaviarni ľudia, len žiaľ kaviare nám pred mesiacom zavreli, ale tu na komunitné centrum generácie nám poskytlo priestor, takže môžeme pokračovať v našich zoznamovacích vzdelávacích stretnutiach, kde hlavným cieľom týchto stretnutí je zoznámiť sa s inými ľuďmi, s inými myšlienkami a není cieľom stretnutí riešiť konkrétne problémy. Na to tí ľudia, ktorí sa tu stretnú a nájdu nejaké spoločné témy, tak na to si môžeme dohodnúť iné samostatné stretnutie, ktoré rieši prípadne projekty ďalšie. Dnešnou témou je pripravila nám Marta knihe Hľadanie zmyslu života, takže nech sa páči. No, ďakujem. Bude premietať to, čo som dala? Môže? Áno, ale ja to budem. Tak prosím prvú stranu, už z toho. No, táto kniha Hľadanie zmyslu života sa volá, napriek všetkému povedať životu áno, má veľmi zaujala a potvrdila mi vlastne to, čo som už tušila, ale nevedela tak presne povedať a vy ste ho vlastne prehlbila moje poznanie. A rada by som sa podelila so zážitkami pri čítaní tejto knihy a pokúsila sa tiež nájsť ku koncu nejaké súvislosti s našimi predchádzajúcimi a možno aj budúcimi diskusiami. Tak v podstate asi v týchto bodoch, ale ku každému len krátko, predtým než o knihe niečo o zmysle života z filozofického a praktického hľadiska, potom o knihe a o autorovi, teda autor je Viktor Emil Frankl, je to neuropsychiater a aj filozof. A potom o jeho liečebnej metóde logoterapia, ktorá pomáha nájsť človeku zmysel života a on to využíva aj pri liečení depresií napríklad a iných tak a rôznych ťažkých životných situácií. Ešte na to, ako už tu sa ma pýta môj sused, on myslel, že to bude o ekonomii, lebo ja som teda vzdelaním ekonomka, aj som pracovala celý život v tej oblasti, respektíve v takých oblastiach hraničia ekonomia, hraničiaca s ľudskými zdrojmi, alebo teda nejako vedami o ľudských, o ľuďoch. Nejak stále celý život nejako mám takú predstavu, že filozofia je dôležitá, že by som teda mala prehlbiť si svoje znalosti v oblasti filozofie. Keď kladie filozofia viac otázok než odpovedí, to citujem profesorku Pašienkovú. No a teraz chodím na Univerzitu 3. veku a tam vlastne na túto knihu nás upozornila filozofka profesorka Pašienková. Venovala tomu teda veľkú pozornosť. No ale ja v krátkosti, my sme tu vlastne už mali nejakú diskusiu, aj sme sa dotkli aj otázok zmysel života, no je to jedna z otázok, ktorú si kladie filozofia. Odpovede sú rôzne, ja teda budem o chvíľu prezentovať jednu z tých odpovedí toho autora, ja sa s tým v podstate stotožňujem. Pripomínam, že sú asi ľudia, ktorí si myslia, že je to zbytočná otázka. Oni prosto žijú, radujú sa z niektorých vecí, niekedy aj smútia, aj túto otázku si nekladú. Ale autor tu zase na druhej strane uvádza výsledky prieskumov o vzťahu ľudí k tejto otázke. A asi 78% študentov v jednom prieskume zo 7948 študentov v Amerike, keď sa ich pýtali, čo je pre nich v súčasnosti veľmi dôležité, teda až 78% z nich povedalo, že ich prvoradým cieľom je nájsť kľúče a zmysel života a len 16% zaškrtlo zarobiť veľké peniaze. Podobne uvádza tu ešte aj výsledky nejakých ďalších prieskumov na túto otázku, až dopadli podobne, teda približne tých 78% ľudí odpovedalo, že je pre nich táto otázka dôležitá. No a ešte snáď taká poznámka k tomu, že otázka, či a aký má život zmysel, nadobúda osobitný význam v nešťastí, keď človek stratil svoje
hodnoty. Zaujímavé si ešte nepovedal, ja som práve sa teda dotýkal toho, že je rozdiel teda, že v staršom veku, keď sú choroby všelijaké a také, čiže jak sme ešte, lebo sme sa dotkli študentov, ešte aký, jak sa to pretavuje teda v tom zrelom veku a neskôršom veku. No, je to rôzne, vraj niektorí, toto teda tie prieskumy presne nemám, že presne koľko percent tých starších ľudí na to odpovedalo, to neviem, ale z môjho teda, čo tak spozorovania, že dosť niektorí starší ľudia teda spovedali, no ja už nemám prečo žiť. No ale tento autor teda hovorí, že život má zmysel za každých okolností, že život má zmysel vždy. A k tým starším ľuďom, teda to trošku preskočím, že som chcela niečo aj z toho. No, ja by som sa ešte chcel opýtať, že on pravdepodobne robí psychiatrov. On je teda, že neurológ a psychiatr, áno. Že má určité podmienky na to vhodné, ale ľudia žijú v podmienkách nelaboratórnych, ale práve civilne, čiže tam na nich dopadajú rôzne teda... No, však prídeme k tomu, teda ja s tým... Potom ja veľmi krátko, teda v kocke sa pokúsim povedať, možno najprv teda aj o tom autorovi, kým teda čo on povedal, možno, že môžeš dať ten druhý slajd, takto. Čo je teda, teraz poviem takú základnú pointu, on to ďalej rozvádza, roztracoval do liečebnej metódy. No, či teda, v podstate toto je také moto, alebo taká základná niť tej jeho knihy a teórie. Ale, že vraj rád cituje Nietzscheho, teda toto, ako je tam uvedené, že Nietzsche, teda, ten, kto má dôvod na svoj život, vydrží takmer všetko. Teda je to, povedal, aby človek prežil aj tie ťažkosti, že aby pociťoval v ním nejaký zmysel. Tá známa veta, že čo ťa alebo čo ma nezabije, to ťa alebo ma posilní, teda, že tiež to povedal ten Nietzsche. No a ten Frankl teda hovorí, že ľudský život nestráca zmysel za žiadnych okolností. To je teda také nejaké jeho moto a takto sa snaží pomáhať nájsť ľuďom zmysel života. Teraz teda o ňom to je tiež také dôležité, že ako teda ako on dospel k tým myšlienkam, ako ich rozvíja, ako teda pomáha iným ľuďom. No tak ten Viktor Emil Frankl sa narodil 1905 až 1997. Bol svetoznámy rakúsky, teda zomrel 1997, tak. Bol svetoznámy rakúsky neurológ a psychiatr, ale už sa uvádza, že aj filozofi si ho teda prisvojili. A dosť aj teda aj na tej univerzite 3. veku, aj čo Jožko študuje, tam tiež bol uvádzaný už ako jeden z moderných filozofov, aj čiže taký moderný polyhistor. No už na gymnáziu si dopisoval so svetoznámym psychiatrom Sigmundom Freudom, no neskôr kritizoval niektoré jeho výroky a vydal sa potom vlastnou cestou. Vytvoril si vlastnú teóriu a liečebný postup. To, čo veľmi ovplyvnilo jeho život, že na jednej strane on už teda niečo z tej logo, teda nejaké tie svoje predstavy o zmysle života mal, ale potom sa dostal do veľmi ťažkej situácie a tomu pomohlo, to predtým, čo vedel, mu pomohlo, ale zároveň to aj ďalej, mu to pomohlo ďalej rozvinúť. Teda ako rakúsky Žid, on teda bol Žid, počas druhej svetovej vojny sa ocitol s celou rodinou v koncentračných táboroch, v Osvienčime, v Dachau a Terezíne. Okrem sestry mu v koncentračnom tábore zahynula celá jeho blízka rodina, matka, otec, brat, manželka. Deti vtedy ešte nemal podľa toho. On sa zachránil. Potom pôsobil na lekárskej fakulte Viedenskej univerzity, aj na vlastnej neurologickej klinike vo Viedni, aj v Amerike, na Harvarde, Stanforde, v Dallase. No a v Amerike aj v mnohých krajinách vznikajú podľa jeho vzoru logoterapeutické kliniky. Teda tá logoterapia, čo on založil, to je liečebná metóda, ktorá pomáha človeku nájsť zmysel života a tým zbaviť ho depresie a ďalších ťažkostí. No ešte sa tu uvádza, že táto kniha sa v roku od svojho bola vydaná prvýkrát 1946, v roku 1946,
a v rôznych obmenách potom bola vydávaná, ja som videla v knihkupectve Art Forum aj iné, teda iné vydanie v slovenčine. Predalo sa z nej viac ako 10 miliónov kusov vo svete a bola preložená do viac ako 30 svetových jazykov. No, v krátkosti, ten autor, teda tá vychádzajúc z tohoto, vychádza, že v nacistických, ja sa teda ospravedlňujem, že to je takú ťažkú tému, ale ono všetko so všetkým súvisí a on teda to prenieslo potom aj do súčasnosti, tie svoje skúsenosti. V nacistických koncentračných táboroch som mohol jasne vidieť, píše Frankl, že najväčšiu šancu prežiť mal ten, kto vedel, že na ňo čaká úloha, ktorú má vyplniť. Teda niečo ako nejaký dôvod na život, čiže súvisí to s tým zmyslom života. K rovnakému záveru, teda že najväčšiu šancu mal prežiť ten, kto vedel, že na ňo čaká nejaká úloha, alebo že jeho život má nejaký zmysel aj v budúcnosti, k tomuto záveru dospeli aj iní autori kníh o koncentračných táboroch a tiež psychiatrické pozorovania táborov vojnových zajacov v Japonsku, v Severnej Koreji a Severnom Vietname. Frankl, ktorý už predtým prikladal otázkam zmyslu života veľký význam, pokúšal sa aj v koncentračnom tábore pomáhať ľuďom prežiť tým, že im pomáhal nájsť a uvedomiť si zmysel ich života. Spomín napríklad, teda dva prípady tu uvediem, teda ja nechcem detailne opisovať tie ťažké podmienky, čo on vlastne prvé polovice knihy on opisuje to, čo prežil tam. Okay? Tak o tom budem hovoriť málo, ale teda len vo väzbe k tomu zmyslu života, že tam teda boli takí dva spoluväzni, ktorí otvorene hovorili, že by chceli skončiť samovraždu, hoci tam bolo zakázané napríklad aj tým ďalším spoluväzňom pomáhať, teda nejako zabrániť mu v tom fyzicky. No, títo teda o tom hovorili a on teda s nimi viedol diskusie, pokiaľ to bolo možné, aj s inými. No a teda, hlavne, čo by teda mohlo im pomôcť, čo im teda hovorí, že tam zistil, že jeden má dieťa, ktoré žije v zahraničí niekde v úplnom bezpečí v inom štáte. A teda, že potom nejako spoločne prišli k tomu, že vlastne nikto by nemôže nahradiť potom v budúcnosti tú starostlivosť otca. Takže to teda to dieťa bolo tým zmyslom. No a potom o sebe tento Frankl píše, že už má pripravený rukopis knihy na vydanie v tejto podstate s tými myšlienkami a keď prišiel do toho koncentračného tábora, tak mu skonfiškovali ten rukopis knihy, kde boli teda tie ocené poznatky, čo je teda pre autora asi veľká hrôza, že to je ako strata, kým teda znovu to napíše. Ale teda, že bez pochyby mi moja hlboká túžba prepísať tento rukopis pomohla prežiť múky tábora, v ktorom sa ocitol. Keď som napríklad v bárskom tábore ochorel na tyfus, zaznamenal som si na útržky papiera mnohé poznámky a tak postupne teda to písal, pokiaľ sa dalo. A je si istý, že rekonštrukcia strateného rukopisu v tých tmavých barakoch mu pomohla prekonať nebezpečenstvo kardiovaskulárneho kolapsu. Prosím, ďalší obrázok, slide. Tá logoterapia, teda čo som tu použil, čo on založil, je psychoterapia, ktorá pomáha pacientovi nájsť zmysel života, ale nie len, teda neprezentuje sa to a vôbec, prednášajú to aj v školách, napríklad na tých filozofických fakultách, na prednáškach o filozofii, teda nie len pre pacientov. Logos je grécke slovo, znamená zmysel, od toho je to odvodené. Logoterapia vraví, že túžba človeka po nájdení zmyslu života je primárnou motivačnou silou človeka. Mm-hmm.
A to hovoríme o tých 40%, lebo sme si povedali, že... 78. 70 koľko? 8, že z tých výskumov, čo bolo, že 78 teda povedalo, že buď, že je pre nich dôležité v živote nájsť zmysel života. Áno. Iných to nezaujíma a žijú. Dobre. No. A môžeme ísť ďalej, aby sa... Môžeme ísť ďalšie, prosím ťa. Áno. No a teda asi o tom sme už aj hovorili, to teda myslím si, že... Nebolite obrády, tedy sme hovorili. Prosím, áno, keď Beátka prezentovala, tak vtedy bola aj diskusia o zmysle života, áno. A ľudia teda hovorili, napríklad Alino tam povedal, že pomáhať iným ľuďom, a takto má, on to teda, nemôže to ísť trošku vyššie, nedá sa asi, lebo... Alebo tá skriňa tomu bráni, tak. No, to nie, to zeme trošku tak. Áno, to je to vyššie. No. Aj viera, áno, píše, aj o tom jeden príklad to môžem potom uviesť. To on hovorí, to síce v týchto zároveň, že v týchto troch, toto je taká kocka, to nám prezentovali tam na to, že teda hlavne toto a teda tá o viere tu píše. Jeden príklad, že možno ľudia, ktorí veria v Boha, vlastne tam, aj teraz práve z hodou okolností, mi dneska ráno niekto pichol do vrecka, nie, do ruky, tak do ruky, taký letáčik, teda, že viera v Boha a Ježiša Krista nám dá tento zmysel, že keď príjme, to mi dali tento letáčik, to, nie, mne sa niekedy dejú také koincidencie, že tak som si na to tak spomenula. To bol osud, to na vás padlo, tak to platí. Neviem, ale tak sa to dneska teda stalo, ale toto je... A zvieri čo? Spektra. To, že po smrti budem teda žiť lepšie, alebo to je dosť podstatné, lebo keď tu žijem ťažko, tak vlastne chcem zomrieť. A viera, ktorá časť? Len to, že idem do kostola, alebo to, že aj keď sa mi tu zle žije a chcel by som to ukončiť, tak že budem sa mať potom lepšie a nesmiem spáchať samovraždu. To tiež sú vyšší s vierou. Áno, to je dosť dôležité. Neviem, teda v tejto knižke priamo som sa o tom to nedočítala, ale teda už som predtým nad týmto teda nejako rozmýšľal, áno. Áno, tá viera plná a teda asi takto, ale vlastne aj Hamlet to povedal, neviem, či bol veriaci, teda on tiež si hovorí, zomrieť, spať je taký nejaký, že teda zbaviť sa toho utrpenia, ale že naozaj, že budem spať potom, že veď v tom je háčik, že čo vlastne nás po tej smrti čaká, že či teda naozaj len pokojný spánok, alebo budeme si to musieť znovu nejako pretrpieť. V tom kresťanskom náboženstve je samovražda hriech. No. A čiže aj to... Môžem vás prerušiť? No. Jedná sa o to, že keď niekde som čítal o tých teroristoch, Araboch a týchto podobných, tak tam vlastne došlo k takému problému, že tí mladí ľudia, ktorí sa stávajú, si ochotní sa odpáliť a všetko za prvé verí v to, že po jeho smrti, keď zabije tých veriacich, že pôjde hore do toho ich mohamedánskeho neba. Za druhé, tí ľudia sú úbohí, tí mladí ľudia nevedia sa dopracovať k nejakej manželke alebo k žene, lebo tie žien je tam málo a tí bohatí majú ich 7-8. Jednoducho to je pre neho jedna cesta, pre neho je to cesta viery. Uh-huh. Áno, je to nezmysel, uh-huh. Ale je to dôležité v niečo veriť, lebo to vás vedie, to je cieľ. A keď máte cieľ, tak vždy skorej niekde prídete, než keď sa len plákate. Tak to si myslím. Uh-huh. Takže tá viera pre tých kresťanov, to je tak pre niekoho, ako a keď sa má niekde dostať a nevie chodiť, tak tá viera je pre neho invalidný vozíček a on sa tam dostane. Áno. Áno? Takže jednoducho je to tak, funguje to. Áno. Ale povedzme si, tí, čo neveria, hej, tak tiež musia mať nejaký zmysel života. Povedzme, príklad poviem, komunisti, keď boli v ilegalite, tak chceli, bolo kresťanstvo, bol hlad, bieda a tak ďalej, samovráždy, čiže jednoducho chceli zmeniť sociálne podmienky, že aj to je svojím spôsobom. Išli vlastne do revolúcie, riskoval život za cieľ. Úloha. Je to úloha pre neho. Hej, no a on teda tento autor, lebo sú rôzne odpovede, však veľa sa o tom popísalo, teraz teda hovorím len o tom, tak on tu hovorí o troch rôznych spôsoboch, tak to pričom ale hovorí, že všeobecne ťažko to povedať, že každý ten človek
nejako, keď naozaj teda takto, že svoj zmysel života si musí nájsť každý sám, nikto to za ňo neurobí. Iný človek mu môže len pomôcť. A že zmysel, každý človek môže mať iný zmysel života a môže sa to aj v živote zmeniť. No a on teda zrejme, on to, tá viera teda hovorí, že viera pomáha ľuďom, ale nepíše tam o sebe, že či ako je on veriaci. Ale toto je zrejme takéto všeobecné, to čo hovorí, vykonávaním teda tromi rôznymi spôsobmi ten zmysel života môžeme nájsť. Poprvé vykonávaním nejakej práce alebo skutko. A to mi pripomína, niekto tu minule povedal, teda, že pomáhať iným ľuďom. Alebo teda niekto zase, že to, čo vidím, že je zlé, tu konkrétne hovorili tí ľudia z tej občianskej spoločnosti, čo chcú teda niečo zmeniť v tejto našej spoločnosti, takže teda vidia teda svoju úlohu aj v tom. Tuto, že ešte tu niekde takto píše, že skôr že hľadať ten zmysel, že skutočný zmysel života objaví človek skôr vo svete, než vnútri seba. To je jeho názor. Že tým bude bohatší, keď teda to hľadá aj vo vzťahu k iným ľuďom, ako tam potom ďalej píše. To je teda nejako jeho názor. I keď teda uznáva, že sú ľudia, ktorí to hľadajú aj vo vnútri seba. Po druhé, zažívaním niečoho alebo vzťahom. To by mohol byť možno umelec zase. Terapia umením treba, nemusí mať talent, či je terapia umením, to je aj práca zároveň. Áno. No a je v tom aj to zažívaním, prežívaním, teda, že svet je krásny, vidie tú krásu, aj teda popri tých zlých veciach. No a o láske sa tam, o láske teda vo vzťahu k iným ľuďom, tak o tom sa tam podrobne rozpisuje. Teda láska k partnerovi, ale aj láska k deťom a takto. No a potom po tretie, tie dva to sú také hodnoty, že vidíme niečo hodnotné v tom živote a prežívame to. Ale teda keď príde utrpenie, tak hovorí, že môžeme ten zmysel života objaviť aj postojom, ktorý zaujmeme voči nevinutnému utrpeniu. To je ten tretí bod a o tom, aj na základe tých svojich skúseností, to dosť rozvíja. Tak píše tu, len v krátkosti, len pár viet prečítam. Nikdy nesmieme zabúdať, že môžeme nájsť zmysel nášho života aj vtedy, keď sa ocitneme v beznádejnej situácii. Keď čelíme osudu, ktorý nemôžeme zmeniť. Premeniť nešťastie človeka na jeho osobný rast, teda aj z toho nešťastia niečo vyťažiť. No on tu uvedie tu predsa jeden príklad, ktorý tu spomíname, to je aj vlastne ten príklad sa týka staršieho človeka. Jeden postarší praktický lekár prišiel za týmto autorom na konzultáciu kvôli ťažkým depresiám. Nevedel prekonať stratu svojej manželky, ktorá zomrela pred 2 rokmi a ktorú nadovšetko miloval. Ako som mu mohol pomôcť, pýta sa autor. Nakoniec, teda zrejme to je celý rad úvah hľadania v tom jeho živote alebo v okolí, čo by mohol pre ňo mať zmysel. No a potom mu položil otázku, čo by sa bolo stalo, pán doktor, keby ste zomreli pred ňou a vaša žena by vás prežila. A povedal, pre ňu by to bolo strašné, ako hrozne by trpela. Na to som mu odvetil. Tak vidíte, pán doktor, tohto utrpenia bola ušetrená a boli ste to vy, kto ju od neho ušetril. Teda len za tú cenu, že ste ju prežili a oplakávať. No. Či oklamal ho. Ale on potom, on tomu uveril. To zrejme v tom utrpení človek. Aj klamstvo môže človeku dopomáhať. A tak možno bol, možno ten jeho vzťah nážel, ten bol taký. Není logická. Je to uvá, ale není logická. Lebo ešte tisíc iných odpovedí. Áno, určite. No to je v tom, že každý si na to odpovie sám. Toto je jeden z príkladov, že nakoniec tu uvádza utrpenie, ako si prestáva byť utrpenie vo chvíli, keď dostane zmysel. Napríklad, no, keď je obeťou. To je skutočne, to mi rozprávala jedna známa,
Je tu na liečiteľ, ktorý je tu neďaleko, dokonca funguje odtiaľto. A on má určité vlastnosti špeciálne, že on tú chorobu vidí, on sa vás v podstate nepýta, on mieša všelijaké čínske bylinky a prišli za ním ako po známosti, že by sa pozrel na ich mamičku. A on povedal, že vaša mamička zomrie do troch dní. A že by mu dali niečo predlžiť to, lebo to bolo tesne pred Vianocami. A on vravel, že to je úplne zbytočné, že to sa mu ani veľmi nepodarí a aby to po ňom nechceli. Odišli všetci nahnevaní ani. No a ona zomrela na Štedrý deň. No a nakoniec bola chorá. Oni to prijali tak, že to bolo vykúpenie. Že Pán Boh ju zobral k sebe a každý Štedrý deň ju oslavuje. Čiže rozumiete, ten zmysel sa úplne zmenil. Oni chceli, aby to preťahol cez Vianoce až do januára a to bolo pre nich šťastie, že to bolo práve vtedy a že Ježiš Kristus ju zobral k sebe. Áno. To je skutočnosť. Dali tomu zmysel. Dali tomu, áno, svoj, ten zmysel. No, keď už sa tu diskutuje, môžem sa niečo opýtať? Toto, fakt, toto ma veľmi zaujíma. Tuto stále niekto spomína nejakú vieru. Tuto máme 3 body, hej. Tomu sa nejaký človek dopracoval vlastne celoživotným svojim myslením a tak ďalej, ťažkými skúsenostami. Môžete mi povedať, kde je tu nejaká viera? Nikde tu není v tých trobodoch viera. A viete, čo mi vadí, že akože ja nemám nič proti veriacim ľuďom, ale ja mám zo zásady a každý dňom viac voči kresťanstvu a voči propagácii kresťanstva. A vážne mi to vadí, lebo ľudia to domotávajú, motajú to, stále viacej, v celej spoločnosti to vidíme a už je to neúnosné. A ja si myslím, a normálne sa to tu nebojím povedať, kresťanstvo zanikne. Zanikne a zanikne preto, lebo si to zaslúži. A mne to nevadí, že tu rozprávate o Kristovi a tak, ale držme sa témy. Pozrite sa, je tu v týchto troch bodoch viera? Není to viera. A teraz by som vám chcel povedať veľmi dôležitú vec. Ja celý život od veriacich ľudí, ja nehovorím, či som veriaci alebo nejsem, celý život od veriacich ľudí počúvam vlastne od 13 rokov, že keď niečomu neveríš, ani v podstate nemôžeš žiť, nemáš zmysel života, tak ja si myslím, že to je blbosť. Ja som v živote nič necítil potrebu, nehovorím o náboženstve, niečomu veriť. Pretože ja si myslím, že keď sa duša vyvíja, ja verím v dušu a verím aj v ľudský pokrok, aj vo vzdelávanie, aj v nejaké napredovanie, evolúciu, revolúciu a takéto veci, ale ja si myslím, že človek na to vieru nepotrebuje. To s vierou nemá nič spoločné. Lebo viera mi pripadá, to je abstraktný pojem, že niečomu slepo verím. Ja som veril toľkým veciam a som rád, že som sa to zbavil, ale sa priznám, ja mám strašne pomalé vedenie. Ja som niektorým veciam veril, lebo mi to niekto povedal. Hej. Vždy človek verí tomu, vlastne aj tak sa ľudia dostali k náboženstvu, že rodičia ako autorita alebo učiteľ niečo povedia. A oni tomu veria a nerozmýšľajú nad tým. Ale keby im to nepovedal, tak tomu neveria. A ja som v strašne veľa veciach, môžem povedať, v živote veril falošným, ale nehovorím to s nejakými predsudkami alebo s nenávisťou, jednoducho musel som sa z toho zbaviť. A dokonca sa mi stalo, že som sa sám na sebe smial, lebo niektorým veciam som veril 30 rokov a zrazu som sa jedného dňa nad tým zamusel, ako takej hlúposti môžem veriť. To je všetko. Vidím, že akože viacej ľudí sa k tomu mohlo vyjadriť. Môžem reagovať na to? Takto, ja by som... Skôr ma napadlo ešte, keď som počul prvé, že môj dedo ma učil, že pomôž si aj Pán Boh ti pomôže. A ja som sa mu stále vysmieval, že potom už na čo je ten Boh, keď som si pomohol. No aj sám. To keď som bol mladý. A teraz, keď som už menej mladý, tak postupne som prichádzam na to, že mnohokrát, keď sa snažím si pomôcť, ale výsledok sa nedostaví. Áno. Tak do toho času, kde sa ten výsledok dostaví, tak je dobrá tá viera, že verím tomu, že to, čo robím, má zmysel. Áno, už či to voláme Boh, alebo hlas srdca, alebo to je jedno, áno. Čiže toto je môj pohľad na vieru, áno, že verím tomu, čo robím. Nezávislo od toho, či to je kresťanstvo, katolíctvo, alebo iné náboženstvo. A čo sa týka konkrétnej viery, to je vlastne osobná, súkromná záležitosť každého človeka, áno. Takže
toto je ako moja odpoveď. Ja by som tu na podotkol trošku to skombinoval. Ja vtedy, keď sme sa zbavili o tom zmysle života, tak som skôr nihilisticky tomu pristupoval. Totižto a berem do úvahy aj podmienky. No, ja som, zažili sme socializmus, boli iné podmienky, medziľudské vzťahy boli lepšie. Mnohí ľudia nepolitizujú, čiže ich vôbec nezaujímali 50. roky, ani ich nepocítili, ak nebereme do úvahy, že by z rodiny niekto bol postihnutý, samozrejme. A teraz sú iné podmienky. On žil v podmienkach kapitalistických, čiže k nemu sa dostávali ľudia z tohoto prostredia pravdepodobne. Čiže to je jedna vec. Čiže ešte by sme si mohli potom povedať niečo, aké skúsenosti mal s tými ľuďmi, že boli v depresii. Dotkli sme sa tu, ja som tu našiel toho, že človek sa klame, čiže či je to viera alebo robota, tu si poukázal na prácu. Svojím spôsobom, čo tam je? Odputávanie pozornosti, hej, že sa do niečoho zahlbíš, teda odputávanie od problémov, hej, svojím spôsobom. Tento človek musel tých ľudí depresívnych niečím zamestnávať, hej, ale tí ľudí nakrmili, nemali existenčné problémy a keď sa od neho dostanú do toho divokého západu, tak zrazu sklznú, jak tí drogisti, zás do problémov, čiže depresia ako taká je aj naďalej problém. Áno, to potom vlastne to, čo tam bolo v tej osnove, to je existenčné váku, on píše o takom existenčnom váku, že teda človek nemá, alebo nevidí niekde zmysel života. Niekedy to môže byť nuda, prejavuje sa to nudou, teda že ničo neteší a potom, ale predsa je prírodzené, že človek nejaké to potešenie musí mať, tak prístupne droga. Poberme si detsko, tu som si dal poznámku, cukriky, teší sa, že dajte to sem cukriky, treba, zej, alebo treba... Hej, ale zoberme si, že vojna, dospelí ináč vojnu teda prežívajú a deti vieme, že dokážu sa zahrať aj v najťažších podmienkach, hej. Takže to je zase takýto pohľad, že iné dieťa teší sa na cukriky a veriaci sa musí veriť asi na určitú ilúziu, alebo ja neviem, na čo oni vedia, hej. Tu ešte som chcela teda prečítať jeden príklad. On tu píše, že avšak aj keď je pacient silne veriaci, nikto nemôže mať výhrady proti využitiu jeho náboženského presvedčenia na terapeutické účely, čím lekár vlastne aktivuje pacientove duševné možnosti. Čiže jeho postoj, on tu nepíše, nenašla som teda jeho postoj viere, možno, že som nečítala dosť pozorne, lebo ja som tie prvé časti, priznám sa, že o tom koncentračnom tábore, čo tam píše, to je vlastne polovica knihy, to som nedokázala celkom prečítať. Pozorne som niekoľkokrát prečítala tú druhú časť, kde píše o tej logoterapii. Teda tu uznáva, že tá viera môže človeku pomôcť. No a tu píše... Ale nemusí to byť pár náboženská viera. No ale ešte by som sa opýtal... Silne veriaci. Ešte by som sa opýtal na tú depresiu, lebo on musel tú depresiu s tými ľuďmi ináč prežiť, lebo pravdepodobne niekedy to nemusí byť, že niekto zomre a teraz uvažuje o živote, ale niekto má pravdepodobne aj tie chemické, zdravotné sklony alebo aké, hej. Čiže no viete, čo to takto, no ja teda nie som, ako som povedala, mňa to proste zaujíma z hľadiska toho zmyslu života už o tom. Teda to viem ako laik, že jednou z príčin depresie môžu byť nejaké chemické zmeny v mozgu. A myslím, že kyselina serotoninová, ale neberte... Serotonin, to je bielkovina. No, neberte ma, v tomto nie som takto odborníčka. Čiže on to nepíše, on sa nerozvádza. Ale to, nie. Ľudia, ale to je akože následok, príčina je úplne niekde inde. Lebo takto poviem, že táto západná civilizácia bere, kedy si sa bral, že človek je ako stroj. Teraz sa bere chybne, že človek je biochemicky nejaký objekt, v ktorom prebiehajú chemické reakcie, serotonín a tak ďalej, sa vylučuje v mozgu neuropeptidy, každý má nejaký účinok, hormóny majú účinok na mozgu. To je falošný obraz, to sa vie už dávno. Mozog je len orgán, ale duša a myslenie neprebieha vôbec v mozgu. Ja som sa o tom bavil s obrovským množstvom ľudí
Dneska už je to akože zrejme, je o tom veľa kníh a tak, sa hovorí o spojení kvantovej fyziky a vlastne psychológie, dá sa povedať, alebo náuke o myslení, o pamäti a takéto veci. Čiže teraz sa hovorí o vlastne akoby kvantovej psychológii, hej? Že to má súvis s vesmírom aj s mikrosvetom, vlastne ľudská myseľ a tie procesy mysliace a duša, hej? Toto je akože je zrejme, ale teraz si položme otázku, že áno, že dobre, a čo sú tie biochemické reakcie, ale to není primárne, že by to vyvolávalo niečo, alebo že by bola sídlo pamäti. Oni tam prebiehajú samozrejme, sú tam nejaké štruktúry, ale ľudia sa k tomu ľudia sa k tomu dopracovali vlastne postupne, ono sa to akože nevyučuje, není to akože uznávané, ale toto sú vlastne teórie, na ktorých pracovali, by som povedal, že veľkí myslitelia, rôzni zástupcovia východných kultúr, kde tieto vedomosti sú vlastne už staré, nie že tisíce, možno že až 10 000 rokov, ani nevieme odkiaľ pochádzajú, ktoré sa možno dostali ľudstvu niekde zvonka. Čiže to má obrovskú tradíciu, ale oni spolupracovali s najvýznačnejšími fyzikmi posledných 10 ročí a vlastne k tomuto sa dopracovali a vlastne je obrovské množstvo publikácií o tom, kde sú dokonca návody na liečenie, ako človek sa môže liečiť sám a tak ďalej, pretože človek má obrovský potenciál, takisto jeho duša a jeho myslenie má skoro nekonečný potenciál. A o tom toto vlastne je. A tento obraz, čo vlastne aj súvisí s liečením, s liekmi, s farmaceutickými spoločnosťami, že človek, myslenie, pamäť a to je, že nejaké biochemické procesy, to je len vlastne odraz niečoho, ale to je vlastne falošný obraz. Tak ja dohovorím len v krátkosti, no ono zrejme ani toto nemusí byť všeliek, ale v mnohých prípadoch to pomáha. To už do tejto oblasti, v tom nejak nie som odborník, ja by som tu hovorila nejaké všeobecne o liečení depresie. Ja skôr si teda z toho beriem a teda on, aj keď je psychiater, ale teda dáva rady aj tak pre taký, som povedala, pre zdravý. No ešte sa teda opýtam tejto jeho súvislosti. Keďže bol psychiater, hej, mal určitý názor aj na Freuda, ktorý tiež sa zapodieval, ale Freud bol ako obrovská autorita, ale ja som si ho vždy predstavoval, akože on opisoval tých jedincov úchylných vlastne v úchylnom prostredí a nebral populáciu bežných ľudí. Čiže tá teória mi pripadá práve preto pritiahnutá mňouka za vlasy aj tie niektoré výsledky, lebo pracoval s tými dementnejšími. Čiže ste spomínali, že mal určité výhrady. Aké mal on konkrétne teda určité výhrady k tomu Freudovi? Áno, tam niekde tu som našla jeden citát, ale ešte predtým teda, že Freud prikladal veľký význam alebo za príčinu tých potláčanie pudov a podvedomiu, tomu prikladal veľký význam. No a tuto píše, že logoterapia sa odchyluje od psychoanalýzy, teda od tej freudovskej do tej miery, že považuje človeka za bytosť, ktorej hlavným záujmom je naplniť svoj zmysel. Miesto, aby ukájala a uspokojovala jeho pudy a inštinkty, alebo len uvádzala do súladu konfliktné nároky, to je ten freudovský pojem, súhrn dedičných impulzov v podvedomí a tak. Teda on, aj keď vyšiel z toho Freuda, lebo píše sa v tom jeho životopise, že si s ním ešte na gymnáziu dopisoval a študoval, a teda on nejako celkom tú psychoanalýzu nie všetko teda kritizoval. Tiež uznávajú ako metódu, ale má isté svoje výhrady a za dôležitejšie považuje teda liečenie tým, že pomáha nájsť človeku zmysel. Ale
Ináč ešte k tej tvojej, teda to vstupu by som chcel povedať, že nielen depresia je na tom založená, ale vlastne potom dojdeme, že vlastne úplne všetko, dokonca aj láska. Čiže, ale tam už by som to tak nezvorazňoval, skôr ma zaujíma práve tie tragické teda dopady, lebo tie vlastne sa snažíme odbúrať, aby sme prežili. Hej. Dobre, tak som rada, že k tomu diskusie a potom už dám priestor, pre ešte niektoré veci, čo som teda z toho to chcela, čo mňa zaujalo. Lebo on tu píše takto, že mnohí ľudia, pre mnohých ľudí sú deti zmyslom života. Žijú trene a je to pre nich všetko ako pokračovanie života. A tu odpovedá, myslím si, aj tým bezdetným, že rozmnožovanie nie je jediným zmyslom života, teda nepopiera, považuje za dôležité tie deti a uznáva, keď ľudia majú taký pekný vzťah k svojim deťom a považuje za zmysel svojho života, ale on to zase takto zvolňuje, teda, že rozmnožovanie nie je jediným zmyslom života, pretože život sám by bol v tom prípade nezmyselný. A niečo, čo je samo o sebe nezmyselné, sa nemôže stať zmysluplným len svojim neustálým obnovovaním. Teda, že deti, teda rozmnožovanie nie je jediným zmyslom života. Takto. No a potom môžeme ísť teda ďalej, ešte to robím také skoky, len tie hlavné myšlienky, čo ma zaujali, však nakoniec by som bola, keby to aj niekto čítal, že čoho som zaujala, ešte môžeme ísť ďalej. Aha, tak on tam potom píše veľa aj o zodpovednosti v súvislosti s tým zmyslom života. A napríklad tam má taký zaujímavý návrh, že aby sa socha slobody na východnom pobreží doplnila o sochu zodpovednosti na západnom pobreží Ameriky. Teda aby sa ten vzťah, my sme tu minule sme už o tom hovorili, že sloboda, teda slobodu skutočne môže človek prežiť vtedy, keď si uvedomí zodpovednosť, lebo bezbreha sloboda bez zodpovednosti má škodlivé následky, to je známe. A on to teda chcel tak nejako zhmotniť túto myšlienku, že by okrem sochy slobody, že by sa mala postaviť aj socha zodpovednosti. No a ešte potom posledný obrázok, či tento ten. No, toto má trochu, čo sa týka toho zmyslu života, teda ako povedal, okrem tých troch vecí, čo tam uvádzalo, tam ešte je zdôrazne, že život má zmysel za každých okolností, vždy má život zmysel, aj v takých najťažších situáciách, to zdôrazňuje. S tým som sa nejako stotožnila, to sa mi páčilo, ale potom, tam on teda píše ešte aj o nejakých iných veciach. A toto je pre mňa, toto vo mne vyvoláva také otázky, že človek sa vo svojej podstate určuje sám. Teda neprikladá taký veľký význam okolnostiam, ktorým žije v prostrediu alebo tej biologickej podstate asi. To, čo urobí zo seba sám, je dôležité. A teda, že môže urobiť veľa, tomto, o tom sme hovorili, myslím si, na predchádzajúcich týchto, že teda myslím, že čo človek sám má v rukách svoj život, o tom sa tu hovorilo. No ale toto ma teda tak znepokojenie, som s tým vyrovnaná. Napríklad v koncentračných táboroch, v tých živých laboratóriách a pokusných miestach sme boli svedkami, ako sa jedni naši kamaráti správajú ako svine a ďalší ako svedci. Človek má v sebe obe možnosti a záleží na jeho rozhodnutí, nie na žiadnych podmienkach, ktorú si uskutočnil. No. A ja si teda kladiem otázku, teda prečo sa niektorí ľudia správajú ako svedci, alebo teda dobre, morálne, a prečo niektorí ľudia nie. Dávam si to aj do, nejakú tú otázku si kladiem v súvislosti aj s tým, o čom sme tu diskutovali, čo nás trápi. Že napríklad aj tie protesty, proti čomu ľudia protestovali, že prečo teda niektorí ľudia takto, keď majú možnosť, sa obohacujú namiesto toho. Toto musím, svoje toto mi nedá, že musím tu vystúpiť, lebo toto je
absolútne nekošer, to vidieť to za tým ako židovstvo. Nie, nie, pardon, moment, ja nechcem za to. To by nikto nepovedal. Takto toho som sa trošku, ja by som hneď na začiatok snáď celá... Lebo to je... Ja za tým nevidím židov, moment. To nepovedal. Ja chcem povedať, že ja proste vážim si človeka bez ohľadu na to, vidím to, ako sa správa, či je žid, či je kresťan, či je... Ale posúdim jeho správy, čiže to nechcem. Je tak, ale že práve on... On ako žid, on ako používal niektoré slova také, ktoré sú dané s princípom košer a vlastne v tomto sa prezradil. Lebo prezradil sa, my sme chovali svine, hej, teda pamätám sa, sme veľa rokov sme chovali svine a to je, že niektorí ľudia sú horší ako svine. To znamená, toto je úražka svin. Oni vlastne urazia. Je svine. To by nenapadlo. To sa veľakrát za nášho života sme sa s tým tretli veľakrát. Nie, to je takto, to sa, to Ehrenburg niekedy napísal, homo homini lupus, človek človeku vlkom, a on to obrátil, že vlk vlku človekom. A pravčové je ako dobre si myslí. Bramčové, to skratka potrebujeme aj bramčovú masť, teda ako liečebné, aj teda tie svine, ako by som povedal, že to je vidno to, že naozaj, že to písal ako žid, ktorý dodržoval princípy ako košer a vlastne aj teraz židia o to zápasia, že či vlastne ten princíp košer, keď zviera je, musí vytiec z krvi pri vedomí, normálne sa ako najprv elektrický šok a teda židia, vlastní židia sú proti tomuto, že teda je to voči tým zvieratám, je to ako nefér. Preto sú geneticky najpríbuznejšie mitochondriálni, že? Áno, človeku. Áno. A ešte k tomu sú inteligentné. To je veľmi. A poznám, ešte poslednú vetu povedal. Jedného poznám, čo naprosto je z očí všetkým, a hovoria mi potkány. A on má na vizitkách má dvoch potkanov, chvosty pospájane. Jeden človek. Možno by bolo zaujímavé pozrieť sa, že ako je to v origináli, či naozaj použil ten výraz sviňa. Ale ja som to, teda takto som to nechápal, ja som to, že to je teda obrazne povedané zlý človek, prečo sa nie, tým, teda to je ako metafora, zlý človek, ako sa to ale ako zlý človek, a že to povedá. To sa tak hovorí na Slovensku, že správaš sa jak svinia, tak to nerešme, teraz sa posunie ďalej niekde. Lebo z toho myslím si, že absolútne, teda s tou metaforou o tom sofa, to sa mi úžasne páči, som sa rozhodol, že si nebudem písať poznámky, ale to ma tak zaujalo, že som si začal písať, že aby postavili tú sochu z odpovednosti na západnom pobreží, lebo naozaj... Čiže majú tam sochu slovo. Ja by som povedal, že pre Slovenskú národnú radu, hej, tu by som dal preč, tu by som dal na nejaké iné miesto a tam tú sochu z odpovednosti, keby niekto vymyslel tam, aby to každý deň videli oni. Nezanikla tá vaša posledná myšlienka z tej poslednej vety, ktorá bola, že nezávisí od okolností a prostredia, ako sa ľudia správajú, ale od ich vnútorných pohnútok a ktorý vychádza, alebo z ktorých vychádza mysle života, asi tam je nejaká vzájomná prepojenosť. No, to je asi na dlhšie zamyslenie, áno, a štúdiom, keď ja zase si myslím, toto je pre mňa také otvorené, trošku taká otvorená otázka. Čo sa týka zmyslu života, som mala pocit, že je mi to úplne jasné, ale teda toto, že prečo sa niektorí ľudia správajú nezodpovedne a prečo to ich správanie je dané nejakými pohnutkami a nie okolnostiami a podmienkami. Ja som si dosiaľ myslela, že tie vonkajšie okolnosti, takto, že áno, vonkajšie okolnosti, ale aj tá biologická podstata človeka. Môžu mať vplyv, ale keď to človek aj v tých okolnostiach má dostatočne silný ten vnútorný imperatív, aký by chcel, a dostatočne silný a viditeľný cieľ, dokáže o to lepšie odolávať tým podmienkám, ktoré by ho nutili byť zlý, zlé podmienky, zlý človek. Tak, ja by som povedal ako dosť veľkú zvláštnosť to, že mnohé veci v konaní ľudí
ale aj zvierat, sa robí pod tlakom. A ku podivu som si už dávnejšie uvedomil, že byť svedcom alebo altruistom sa častokrát stáva pod tlakom. Ale ku podivu byť svinia, teda byť zlý, sa mnohokrát pod tlakom nestáva. A to je dosť zvláštne. Tým netvrdím, že aj dobrý sa pod tlakom nemôže trošku stať na chvíľu zlým, to netvrdím, ale potom má výčitky svedomia. To je ten rozdiel medzi absolútnym zlým človekom, alebo takmer absolútnym, že, ktorý výčitky vôbec nemá, a ten altruista, ktorý výčitky má. A ďalšia vec, ešte za komunistov ma napadol jeden obraz, ktorý ešte nie je namalovaný, je to o zvieratách. Čítal som Ezopove bajky a tam sú rôzne zvieratá ako ľudia. A ku podivu som si uvedomil, že nie vždycky raz je liška ako chytrá a raz je zlá ako lstivá a raz ako dobrá, že je chytrá. Čiže už to mi tam neštimovalo, alebo potom tam bol, že umelec teda pracuje a mal by dostávať nejakú mzdu, ale že keď si celý život hral, tak nedostaneš nič, čiže všetko neštimovalo. Tak ja som sa snažil tieto vedomosti dať do hierarchie moci, do ľudského sveta a vytvoril som spoločnosť, ktorá zvierat, ktorá zabila Ezopa tak, že ho vlastne tie bajky, ktoré vytvoril, tie zvieratá, ktoré majú každé svoje miesto, ho vlastne zhodili zo skaly a padol dole. Vieme, že prečo, lebo obvinili ho, kňazi ho obvinili, že obvinuje teda spoločnosť, tak ho obvinili, že niečo v svätyni ukradol a ho zabili, čiže ako keby ho zabili tie zvieratá. A ja som tam vytvoril vzťah zvierat mocných a potom ľudí. A je tam určitý vzťah, čiže, a tam som si treba zúvedomil takú záležitosť, že je len o to hodne použiť ten zvierací problém na človeka. Čiže to chcem povedať, že každé zviera má určitú povahovú črtu, ale to neznamená, že aj tá rasa, napríklad zvierat, nemôže byť v čomsi individuálna. Čiže chcem len to povedať, že človek je pravdepodobne preto najadaptibilnejší, lebo my stotožňujeme veškeré zverstvo. Oni sú teda druhovo, majú niečo dané, ale my sme tak adaptabilní, že my medzi nami nájdeme každé zviera. Čiže to je zaujímavé. Tak ešte k tomu ešte máš, skúšim ešte jeden slide tam, ale ty si chcel reagovať. Ešte je tam. Hej, je tam ešte jeden slide. Tak nám povieš. Nech sa páči. Áno, aby som môžete ešte. No a v súvislosti s týmto ma napadla ešte jedna dôležitá vec, že on by mal potom dojsť k nejakému uzáveru, lebo stereotypní ľudia sa ináč správajú k zmyslu života a dobrodruhovia, keď to mám nejak pomenovať, zás ináč. A dobrodruhovia sa častokrát stretávajú aj s problémami, s nepochopením, s konfliktami, lebo ich vlastne aj vyrábajú nepriamo, lebo oni to potrebujú ako adrenalín. Či dospel k nejakej typológii vlastne? To v tomto nie je, nie som na to odborníčka. Možno, že v niektorých ďalších knihách budem sa asi o to ďalej zaujímať. Opýtam sa prípadne tam na univerzite 3. veku na to, že či tie profesorky Plášienkovej... Lebo stereotypný človek je nešťastný, keď zrazu sa niečo zmení, hej? Čiže on je spokojný s tým slovom. Nadá, že na váš postrehu poznámku nie je dosť tam autor knihy k poznaniu, že zmysel života, že ako to slovo hovorí, zmysel, že zmysle, že súvisí to zmyslou, že závisí rôzny druh zmyslu života, výber zmyslu života s myslením toho človeka, z jeho IQ, s inteligenciou toho človeka. A tým pádom aj s druhom mentálnym, pretože keď je to zmysel života, hľadám si zmysel života, tak si ho hľadám podľa toho, nakoľko moja mozgová kapacita, racionálna, nie emocionálna. Môže tam aj emocionálny kocient do toho vstupovať, emocionálne schopnosti moje. Nakoľko ja dokážem vôbec hľadať ten zmysel života. Primitívnejší človek nedokáže nájsť takú škálu
zmyslov svojho života výber a vyberať ako inteligentnejší človek. Si myslím, nedospel tam takého poznaniu? V tejto knihe nie. Ani nejak, čo som čítal tej profesorky Tarasinkovej, no, tam neviem. Môže byť. No ale tak potom sme zase... Ale zase, on, zase toto, pardon, čo on teda dostan zvorazňuje, že zmysel života má takto, že za každých okolností má život zmysel. To, on, takto čiže sa aj nižšie IQ, aj vyššie. Ale potom ale sa stále teda dotýkame, aj šťastia sa potom dotýkame. Zvonka. Zvonka to bolo... Lebo mysle života je kategória, podľa mňa, filozofická, ktorú si vytvárajú ľudia sami pre seba. Či už pre svoj zmysel života, alebo pre niekoho iného. Človek dáva niečomu zmysel veci a podľa mňa, možno, že náboženstvo to rôzne tvrdia ináč, veci a okolnosti a javy same o sebe nemajú zmysel. Jedine človek, ktorý dokáže myslieť, dokáže veciam dávať zmysel, lebo to vychádza z mysle. Ja som v prvej diskusii povedal, že hovoriť o zmysle života je nezmysel. Už aj to je nihilistické. Ale vy ste hovorili o charaktere človeka, že nejakým, povedzme, ja neviem, aké sú tie základné typy človeka? Bože, Marian. Každý typ človeka, psychologický typ človeka, má iné možnosti hľadania si zmyslu života, lebo pristupuje k tomu hľadaniu inak vzhľadom k svojmu psychologickému profilu a k svojmu IQ a svojmu EQ. Jednoducho, on má isté možnosti, taká svojim danostia, ktoré môže aj vidieť v čase, môže si IQ zvyšovať. To nie je konštanta, že národne sa nejakým IQ a máme dospetí rovnaké, že? A podľa toho sa aj vyvíjajú zmysly života, moje vlastné. Teraz nemyslím na ten zmysel života, že či niečo objektívne má pre ľudí, že sa objektivizujú zmysel, ale myslím na ten svoj zmysel života. Či viem, kam chcem smerovať, či mám nejaké ciele, či mám nejaké pohnutky, či mám nádej, že nájdem si ten zmysel života, či si ho hľadám, nakoľko sa mi mení. Vy ste mohli mať ako 10-ročný iný zmysel života, ako 50-ročný iný zmysel života, ale zmysly, a to je prirodzené. Jeden nemá rád, dobre? Ja si myslím, že ľudia vôbec nerozmýšľajú veľká, ja neviem povedať, že koľko percent, alebo čo, že čo je zmysel môjho života. Ľudia jednoducho ten život žijú. Ale tento človek bol vystavený extrémnym situáciám. Mnohí z nás sú vystavení počas svojho života super extrémnym situáciám. Hej? A musia sa nad tým zamýšľať, že ako ďalej. A tým pádom aj dostáva sa tá aj keď nevyslovená otázka zmyslu života. Ale ja by som sa vrátil k tomu, čo to bolo povedané. Teda ja som človek, ktorý keď počuje, že nejaký filozof píše knihy alebo je uznávaný, tak akože berem to tiež akože v duchu, že to je autorita. Ale dneska sa mi prvýkrát asi v živote stalo, že nemôžem, musím to povedať, v živote som to repol, nemôžem s tým súhlasiť, čo to bolo povedané. Čo konkrétne? Mysel života je vonku a nie je vnútri v nás. Ja ale nehovorí. To tu bolo povedané. Opačne. Toto nebolo povedané, to je pragmaticky. A spôsob svojej lekárskej profesie mám dojem, že sa snažil pri hľadaní svojho vlastného. Ja mám to napísané. Nekryšme, nehadajme sa. Bolo to povedané. Myslím, že to tak nie je, no ale... Môžem? Ja to mám napísané. No. Človek nájde zmysel života skôr mimo seba, ako v sebe. No presne. Tak toto bolo povedané. Čiže áno, skôr vo svete, áno, skôr... Nie, to logicky nevyklíva to v tej vete, čo vy hovoríte. Áno, to zase nevyklíva. On povedal, skôr nájde.